Ako nahrať vystavené faktúry? V hornej časti si najskôr zvoľte svoju oblasť podnikania, teda ESK na C. Kód môžete vyhľadať v rozbaľovacom zozname alebo začať písať názov vašej činnosti, čím sa výber automaticky vyfiltruje. V systéme Numiron máte 3 pohodlné spôsoby, ako zaevidovať vaše príjmy. Prvým je automatické načítanie. Ak v aplikácii Numiron aktívne fakturujete, nemusíte nahrávať nič. Systém si faktúry z agendy načítava sám. Druhým spôsobom je manuálne pridanie, kedy vyplníte potrebné údaje a k záznamu priložíte súbor s faktúrou. Tretím spôsobom je analýza umelou inteligenciou. Do vyznačenej zóny stačí potiahnuť aj viacero dokumentov naraz. Naša umelá inteligencia ich prečíta a zaeviduje za vás. V strednej časti obrazovky vidíte zoznam všetkých dokladov za rok 2025. Ak máte prepojený bankový účet, faktúry sa s transakciami spárujú automaticky. Ak účet nemáte, úhradu zaevidujete manuálne označením dokumentu a kliknutím na zaevidovať úhradu. V pravom stĺpci tiež môžete priradiť každému dokladu správnu kategóriu príjmu. Pod zónou na nahrávanie sa nachádza zoznam neidentifikovaných transakcií. Ak transakcia patrí k podnikaniu, kliknite na oranžový výkričník a priráte ju k faktúre. Ak nesúvisí s podnikaním, zakliknite políčko potvrdzujúce, že tieto transakcie nie sú príjmami z podnikania. Po dokončení úprav kliknite na pokračovať.